No palcu, ne, no. Ja tu ulica všetko stokáči na bar, čo tu máš Ale čo tu dalo? Ale na vidieť biznis menia. To píče. To pivo mi moc šlato, víš. Ale GMP si sú komercia. Ty kokos, on počúva cukero, zabraskovaného ohňou, vína a on to hovorí, že si one, ako je komerčný. Teraz máš situácia, on je komerčný. Ale pozri sa na vína. 10 rokov za nami. Retázky až one, keby bol na kolotočoch, víš, by si odstrelil retázku. A potom ešte na ušice máš... Ja áno, a dám si... Kašanty. Áno, a dám si... A ten si dá, že slzy, ja plačem, more plačem. A kde má to isté, ty kokos? Čo má to isté? Dokumentári, takto je dve, keď ja sa to volá, teraz bude potom vo série od doktora. Ale toto je najlepšie, víš? Ty to môžeš pozerať na seba do zrkadla iné. Môžeš tam do zrkadla pozerať na seba. Ja neviem, že... Môžeš. Ty je akože veľký gamista a ty si to fašista. Ty poďte do piča, ja som najviac, že meň tak... A čo keď som čierny? Čierny? Buď aj čo keď som žltý, Japonek, mám čo? Ja... No, to si zapredol. Ja, no, au. Au. Poďme si dať pivo, ne? Pivo. Áno. Ne.